Oslavy Veľkej noci pochádzajú z pradávnych tradícií a zvykov. Symbolom týchto sviatkov sú bahňatka a pestrofarebné kraslice, ktoré ohlasujú príchod jary. Ráno do vody, s ktorou sa umývali, vkladali červené vajíčko, ktoré malo priniesť zdravie. K veľkonočným rituálom patrilo aj svetenie veľkonočných pokrmov, ako sú šunka, vajcia, koláče, aby získali magickú silu. Omrvinky dávali domácim zvieratám, aby boli zdravé a rozmnožovali sa. Kosť zo šunky zavesili na ovocný strom alebo vyniesli na role v nádeji, že bude bohatá úroda. Prichystaná voda v miske nech vás nepomýli, organizátori to pripravili ako aj veľa iných vecí iba na ukážku. Tradičný veľkonočný kút sa zapáčil aj dievčatku, ktoré si zo širokej ponuky veľkonočných trhov vybralo krásneho zajačika, ktorý vyrobila Judka Kohútová. Dôraz samozrejme bol na vajíčkach. Veľkou majsterkou malovaných kraslíc je Alenka Nothartová. Neustále si rozvíja svoju zručnosť a techniku voskovania vajíčok ovláda na vysokej úrovni. Niet divu, že kraslice očarili aj deti. Andrea Sarka pomáhala deťom pri varnej doske, kde pripravovali vajíčka. Arpád Baračka si zobral do ruky vrtačku a vyrábal čipkované kraslice. Okrem toho sa dali vyrobiť aj iné jarné ozdoby na dvere a rôzne veľkonočné dekorácie, pri ktorých deťom pomáhali Melinda Šárajová, Edina Švajcerová a Beáta Čergeová. V detskom kútiku usporiadali bazár kojeneckého oblečenia. Rodičia ponúkali za pár eur krásne a zachovalé vecičky. Myšlienka je výborná, no kupujúci sú ešte trošku nesmelí. Svoje miesto a vzhľad hľadá aj Svodinský remeselnícky trh. Na hlavnom námestí pripomínala teplodomová pec a samozrejme náš obľúbený osúch. Ponuka trhu sa rozšírila a popri domácich mliečnych výrobkoch, medu a medových výrobkoch, pagáčikoch zo špaldovej múky ponúkali aj lekvár, strnky a šípky a takisto aj medovinu. Medovníčky dostali tvar veľkonočných figúr. Ľudia, ktorých neodradilo marcové chladné počasie, mali možnosť zaobstarať chutné domáce výrobky alebo krásne dekorácie na veľkonočný stôl. Ponuka bola naozaj pestrá. The jungle, watch it bring you to your knees, knees, knees. In the jungle, welcome to the jungle, watch it bring you to your knees, knees, knees. I wanna watch you bleed. Welcome to the jungle, feel my serpentine, I wanna hear you scream.